Vitajte pri sledovaní seriálu 360 stupňových leteckých videomáp regiónu Biela Orava. V prvej časti otvárame jeho poznávanie letom z Námestova na Prísľub. Od severu prilietame nad Námestovo, výnimočné mesto siahajúce doslova až do vôd Oravskej priehrady. Vľavo, priamo na brehu Oravskej priehrady, stojí na priestrannom pozemku ranč u Edyho. Prelietame ponad strednú odbornú školu technickú Námestovo, ktorá už takmer 60 rokov vychováva strojárskych a stavebných odborníkov. Upriamte svoju pozornosť na ľavú stranu, kde je na nábreží jedinečný amfiteáter s vodným polkruhom. Pod nami je Hviezdoslavovo námestie, ktoré sa tak nevolá náhodou. Slávny básnik býval na ulici blízko neho. Zároveň je vidieť, že jednou z dominant námestovského nábrežia je rozľahlý Tempo supermarket Coop Jednoty Námestovo. Námestovo v objatí Oravskej Magury a Podbeskydskej vrchoviny je turistickým centrom Hornej Oravy. Priamym letom sa dostávame na obec Vavrečka, ležiacu pod svahmi Oravskej Magury. Dedina so stáročnou históriou bola založená na valašskom práve a kedysi sa volala Žigmontka. Vľavo na okraji dediny si všimnite zaujímavý kostol svätej Anny z prvej polovice 20. storočia. Na pravej strane stojí areál základnej školy s materskou školou Vavrečka 204. Škola žije moderným vzdelávaním s rodinnou atmosférou v prírode blízkom prostredí. V chotári Vavrečky žije množstvo vzácnych rastlín a živočíchov a celé jej okolie je súčasťou chránenej krajinnej oblasti Horná Orava. Ponad zvlnený terén Podbeskydskej vrchoviny a na dohľad horizontu Oravskej Magury oblúkom prilietame popri Ťapešove k veľkej obci Oravská Jasenica. Priamo vpredu vidieť, ako je jej chotár elegantne lemovaný korytom Bielej Oravy. Takmer dvojtisícová obec v lone krásnej prírody má svoje zaujímavé historické pamiatky. Rovno pod nami môžete vidieť morový stĺp nepoškvrnené počatie Panny Márie na pamiatku epidémie z 18. storočia. Vľavo zase stojí Múzeum tradičných remesiel a dom s pamätnou izbou jazykovedca Martina Hamuliaka. Po významnom jazykovedcovi je pomenovaná aj základná škola s materskou školou, ktorú vidieť vľavo v centre obce. Oravská Jasenica ponúka spoločenské a športové vyžitie počas celého roka. Od februárového bežkárskeho prechodu jasenickým chotárom cez letné dni rodiny až po jesenný deň úcty k starším či zimné vianočné trhy. Za sebou vpravo nechávame rekreačné oblasti na severnom okraji Oravskej Jasenice a vlietame nad stúpajúce lúky, horské pasienky a lesy Podbeskydskej vrchoviny. Na pravej strane si všimnite rozhľadňu Brabírka. Podbeskidská vrchovina patrí do chránenej krajinnej oblasti Horná Orava. Slovensko má spolu 14 takýchto oblastí. Chránená krajinná oblasť Horná Orava bola vyhlásená v roku 1979. Jej takmer 60 000 hektárové územie sa rozprestiera od brehov Oravskej priehrady až po hranice s Poľskom. Zem pod nami má pieskovcový základ. Potoky počas 100 000 rokov vymleli v mäkkom podklade tesné doliny s úzkým dnom. Žije tu
pestré spoločenstvo živočíchov polí, lúk, mokradí, slatín aj rašelinísk, ihličnatých i listnatých lesov. Voda z týchto strání sa zlieva do Bielej Oravy, nad ktorú sa dnes znova a znova vraciame. Biela Orava je bežne považovaná za horný tok rieky Orava. Je jej zdrojnicou spolu s Čiernou Oravou. Prehúpujeme sa ponad lesklú stužku riečnej hladiny a proti prúdu sa blížime k obci Lokca. Lokca je najstaršou obcou Oravského Zamaguria. Priamo pri dedine sa do Bielej Oravy vlieva riečka Hruštínka, ktorá sa kedysi volala Lokčou a obec od nej získala svoje meno. Na dne širokého údolia okolo obce riečka malebne meandruje. Proti prúdu Bielej Oravy letíme v ústrety obci Breza. Rovno pred nami sa malebne tiahne od brehov rieky na úbočia Podbeskydskej vrchoviny. Dedina má vyše 400-ročnú históriu a svoj malebný názov dostala údajne podľa brezového hája, ktorý sa nachádzal na jej začiatku. Zaujímavosťou je, že jej obyvatelia sa venovali aj pltníctvu. Vľavo v ladnej zákrute rieky sa na okraji obce vyníma starostlivo udržiavaný futbalový štadión. Vzdušnou skratkou ponad výbežok Podbeskydskej vrchoviny mierime nad obec Vasiľov, ktorá sa objavuje priamo pred nami. V riečnom záhybe na brehu vľavo pod nami si v priestoroch poľnohospodárskeho družstva môžete všimnúť výraznú červenú strechu, zrekonštruovanú obecnú hasičskú zbrojnicu. Prelietame ponad zrekonštruovaný kostol svätých Jána a Pavla. Neprehliadnutelný je hneď vedľa most cez rieku. Postavili ho v roku 1930 a má zaujímavú konštrukciu z kamenných oblúkov. Pohľad pod pravé krídlo na stráne odhaľuje stavebný ruch. Vasiľov je rozrastajúcou sa obcov so stúpajúcim počtom obyvateľov, predovšetkým mladých rodín. Ponad meandrujúce koryto Hruštínky prilietame nad obec Babín. Stredu obce dominuje kamenný neorománsky kostol Zoslania Ducha Svätého, dielo významného slovenského architekta Michala Milana Harminca z roku 1933. V roku 2006 tu bol poprvý raz na našom území objavený vzácny druh hmyzu, ktorý dovtedy nemal slovenské pomenovanie. Vďaka Babínu má dnes Slovensko vášku červenú. K Babínu patrí významný vrch Prípor, ktorý je pekne viditeľný na horizonte vľavo za nami. Vpravo pred nami máme obec Hruštín, ku ktorej prilietame vyhliadkovým okruhom. Obec vznikla pred viac ako 400 rokmi a úspešne sa rozrástla do dnešnej rozľahlej podoby s dlhými ulicami. Zaujímavé je uvedomiť si, že predkovia dnešných Hruštínčanov si domy stavali výlučne z dreva a ešte pred 100 rokmi bola prakticky celá obec drevená. Len 5 či 6 domov bolo vymurovaných z kameňa. Hruštín je ideálnym východiskom pre turistiku, lyžovačku, miestom tradičných remesiel, ľudovej i moderne orientovanej kultúry. Okolité terény prajú bežeckému lyžovaniu, ktoré tu má aj vlastné podujatie s viac ako 40-ročnou históriou, prechod 5 hoľami. Ponad polia a lúky sa priamym letom dostávame nad Vaňovku, miestnu časť Hruštína.
Má rovnako dlhé dejiny ako samotná obec, ku ktorej bola pripojená v roku 1975. Pod pravým krídlom môžete vidieť skupinku urastených stromov, ukrývajúcu takmer 200-ročný kostol svätého Vendelína. V jeho vnútri sa nachádza neskorobarokový hlavný oltár zo začiatku 19. storočia. Za Vaňovkou opúšťame údolie Hruštínky. Naše objavovanie krás regiónu Biela Orava bude v ďalšej časti seriálu 360 stupňových leteckých videomáp pokračovať preletom do najľudnatejšej časti Oravy okolo Zákamenného.